Chceš úver na bývanie, zateplovanie alebo stavbu bytovky? Tak zaplať províziu. Asi takto nejako vyzerá bočný kšeft pracovníka štátneho fondu na rozvoj bývania. Po 17 rokoch to ale asi v štátnej správe zabalí. Žiadal finančné, ale aj nefinančné plnenie za to, že bude pôsobiť na proces schvaľovania. Jan L. si u jedného zo žiadateľov namiesto peňazí vybral značkové oblečenie. Druhý obvinený Alexander C. nepôsobil v štátnej správe, ale vystupoval ako sprostredkovateľ úverov. Podľa všetkého si na úplatkoch privyrábal od januára do októbra tohto roku. Na rôznych osobných stretnutiach žiadal od žiadateľov o štátnu podporu najmenej v 7 prípadoch finančnú hotovosť vo výške 700 eur. Záujemcom o úvery mal sľúbiť, že vybavenie bude prebiehať hladko a bez akýchkoľvek problémov. Mužom hrozí 3 až 8 ročné väzenie a trestné stíhanie možno budú mať na krku aj úplatkári. Polícii sa pred pár dňami podarilo rozbiť aj organizovanú skupinu, ktorá nelegálne zamestnávala 118 Ukrajincov. Tí síce výplatu dostávali, no na odvody a pracovné povolenia sa ako si pozabudlo. 7 Ukrajincov a 4 Slováci ich na Slovensko dostali buď na turistické víza, alebo cez prechodný pobyt za účelom podnikania. Peniaze za ich prácu šli do nečinnej spoločnosti, odkiaľ len časť vyčlenili na výplaty. Malý zisk odhaduje sa 1 350 000 eur. Počas akcie s názvom Kanár v Bratislave a okolí zaistili policajti hotovosť vo výške 75 000 eur, notebooky či telefóny. Obvinených je momentálne 11 osôb. Za prevádzačstvo hrozí členom skupiny trest vo výške 2 až 8 rokov. A podobný trest im hrozí aj za skresľovanie údajov hospodárskej a obchodnej evidencie. Denisa Pírniková, televízia JOJ.